Ahojte milí priatelia, takže pozdrav z Phuketu. Ako máte možnosť vidieť, vonku je tak oblačno, ale teplota je úplne perfektná, takže je to tu úplne na porádku. Dnes priznám sa, to počasie nie je to moje orechové, ja mám radšej slnečno, ale ok, dá sa tu byť. Chcem sa vám v prvom rade ospravedlniť za to, že moju novú stránku teda ešte nemáte možnosť vidieť. A je to aj z dôvodu, že programátorovi chalanovi, ktorý teda prisľúbil, že tú stránku urobí v spomenutom termíne, sa stala nepríjemná životná udalosť, ktorá sa stáva síce bežne, ale to, ako ju spracoval tento môj kamarát a teda programátor, mimochodom veľmi šikovný programátor, nie je tak celkom najšťastnejšie riešenie. Mám pre vás pripravený článok, nový príbeh práve o tomto chalanovi, ale myslím si, že týkať sa to bude mnohých, pretože táto životná situácia sa môže naozaj pritrafiť komukoľvek. Ja som tento príbeh napísal tak, ako keby ho spomínaný chalan už vyriešil. Úprimne ten problém vyriešený ešte nie je, aj z toho dôvodu, že myslím si, že chalanisko zostal zaseknutý, zostal paralizovaný a to, čo mu chýba, je práve akcia. Akcia a možno aj niečo navyše. A práve o tom bude aj tento článok. Ja verím, že tento článok môže pomôcť nielen jemu, ale aj mnohým ďalším. Takže ak sa vám článok páči, prosím, zdieľajte ho, posúvajte ho ďalej a budem veľmi rád, ak mi napíšete vašu spätnú väzbu, čo si o tom myslíte. Celý príbeh je v princípe o nástroji veľmi jednoduchom, ktorý má ale obrovskú moc meniť naše životy k lepšiemu. A preto zostaň naladený a ak ťa to zaujíma, určite si tento článok prečítaj. Čaute.